Špagety. Halušky. Nesklamem. Zelená radšej, určite. Niečo medzi, ako kedy, ale tak aj piatok v spoločnosti nie je zlý. Real Madrid je number one a potom je tam Chelseanka, ktorá ako kedy. Jednoznačne u mora. V Korfu teraz, jak sme boli, tak to tam bolo krásne. Bruneta parta. Sporťák. Mustanga by som chcel jednoznačne, GTčko. Nakupy tu sú za trest, takže radšej pôjdem do prírody. U nás v dedine máme vyhliadku, takže tam naozaj rád chodím. V Zadubni, v Žiline. Na Slovensku, keby niekto nevedel. Hokej. Instagram. Hodne nie, ale rád tam nejaké pekné fotky si dám alebo tak, takže berem to také ako album svoje, takže občas pridám niečo. Popravde chcel by som postúpiť do 3. ligy a chcel by som byť pri tom postupe platným hráčom v základnej zostave.